Vladimír Orsák, aktuálny tréner slovenskej hokejovej reprezentácie. Poďme si zrekapitulovať jeho kariéru. Narodil sa 24. mája 1977 v Banskej Bystrici. Najväčšie úspechy dosiahol slovenskej hokejovej reprezentácii. V roku 2002 bol súčasťou historického tímu Slovenska, ktorý na majstrovstvách sveta v Göteborgu získal zlaté medaily a vybojoval pre Slovensko vôbec prvý titul majstra sveta v histórii. V 9 zápasoch zaznamenal 4 body za 3 góly a 1 asistenciu. O rok neskôr pridal aj bronzovú medailu na majstrovstvách sveta 2003 vo Fínsku. Slovensko reprezentoval na viacerých veľkých podujatiach. Nastúpil na majstrovstvách sveta v rokoch 2001, 2002, 2003, 2004 a 2005 a nechýbal ani na svetovom pohári 2004. Najviac bodov na majstrovstvách sveta seniorov zaznamenal v roku 2001, kde nazbieral 7 bodov za 2 góly a 5 asistencií. Výraznú stopu zanechal aj vo Švédsku. V sezóne 2000 až 2001 obliekal dres Djurgårdens IF, s ktorým získal titul v najvyššej švédskej lige. Patril medzi lídrov mužstva a v základnej časti zaznamenal 23 gólov a 13 asistencií, teda 36 bodov. Následne sa presadil aj v NHL, kde odohral 289 zápasov. Počas kariéry nastupoval za New York Islanders, Nashville Predators a St. Louis Blues. V najlepšej lige sveta strelil 54 gólov a pridal 65 asistencií. Celkovo nazbieral 119 bodov. Po návrate na Slovensko pôsobil aj v kluboch HKM Zvolen, MHK Martin a HC 05 Banská Bystrica, kde odovzdával skúsenosti mladším hráčom a patril medzi rešpektované osobnosti slovenskej extraligy. Vladimír Orsák v najvyššej slovenskej hokejovej lige zaznamenal 26 gólov, 21 asistencií, spolu 47 bodov. Zároveň získal v sezóne 2004 až 2005 druhé miesto s tímom HKM Zvolen. Vladimír Orsák tak počas svojej kariéry dosiahol úspechy doma aj v zahraničí a dodnes patrí medzi významné osobnosti slovenského hokeja, či už ako bývalý reprezentant, majster sveta alebo aktuálny tréner slovenskej hokejovej reprezentácie. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Nezabudnite sa pozrieť aj na ďalšie hokejové videá na tomto kanáli a ak sa vám video páčilo, budem rád za odber a komentár. Pri ďalšom videu sa na vás teší Zervy Kaptuj.